11. homiliu svätý Izak Sýrsky venuje nádhere mnížského života. Mních má byť svojim vzhľadom a vo všetkých svojich skutkoch príkladom, aby nepriatelia pravdy, osvetlení lúčmi jeho čnosti, nedobrovoľne vyznali, že nádej spásy, ktorú majú kresťania, je pevná a neotrasiteľná a z každej strany budú bežať k nemu ako k útočišťu. Mnížský život, rovnako tak ako čnostný život každého kresťana, osvetľuje svet takým spôsobom, že sa stáva pre mnohých, ktorí sú unavení a znechutení životom v padnutom svete, útočišťom, ku ktorému sú priťahovaní. Aj z tohto poučenia vyplýva dôležitosť pestovania čnosti a asketizmu, ktorý bol vždy srdcom kresťanského života. Toto zdôraznenie je dôležité pre súčasnú dobu, kedy zápas o dokonalosť a svetosť je mnohokrát nahradený aktivitou, ktorá skôr usiluje o budovanie raja na zemi, než toho vnútorného chrámu, v ktorom Boh môže prebývať. Svätá Matka Teresa hovorila, že nie je sociálnou pracovníčkou, ale kresťankou. Pre ňu, tak ako pre všetkých svätých, cieľom snaženia bol život s Kristom, z ktorého potom vybierala milosť pre všetky jej diela. V súčasnosti badáme skôr opačný prístup. Aj keď zaiste prináša mnoho dobrého, míňa hlavný cieľ, rast v čnostiach, vo svetosti a stráca zo zreteľa hlavný cieľ nášho snaženia, ktorým je život v Kristovi. A zdá aj preto zaznel na margo sociálnych sietí komentár, že nahradzujú náboženstvo, pretože zdieľaním hodnotných myšlienok dvíhajú ľudstvo na vyššiu úroveň. Tento komentár prezradza nedostatočné pochopenie kresťanstva, ktoré môžeme pripísať spôsobu, ako sa ho usilujeme žiť. Svet má byť osvetlený lúčmi našich čností, našou svetosťou, nádejou, ktorú máme v Kristovi. Potom aj nepriatelia pravdy sa sklonia pred našim svedectvom. Aj keď nedobrovoľne, a tí, ktorí sú znechutení životom vo svete pošpinenom hriechom, budú k nám bežať ako ku svojmu útočišťu.